predchádzajúcich dňoch obyvatelia mesta Žarnovice si mali možnosť pozrieť na oddelení výstavby a životného prostredia nejaké vaše zámery na rozšírenie či už energetického alebo tepelného zdroja. O čo ide? Čo vlastne idete pristavovať, rozširovať? V súčasnosti spoločnosť Energy Edge začala a realizuje výstavbu nového závodu na výrobu preglejok a kompozitných materiálov. Ten projekt beží vlastne už druhý rok a dostala sa do stavu, kedy by v roku 2019, možno začiatkom 2020, mal byť ukončený a spustený. V rámci toho spoločnosť Energy Edge požiadala o možnosť výstavby záložného zdroja pre prevádzku preglejkáreň. V súčasnosti preglejkáreň nemá ešte napájanie. V prvej etape sa uvažuje s napájaním priamo z elektrárne, to znamená teplo a elektrika pôjde v tejto etape z elektrárne. Ale v prípade nejakých porúch a iných stavov spoločnosť uvažovala, že postaví záložný zdroj, ktorý by mal umožňovať kontinuálnu prevádzku. Čiže mám to chápať tak, že chcete postaviť niečo obdobné, čo už máte len v malom, áno? Na tej istej technológii, na báze tej istej technológii. Tento nový zdroj nie je na báze biomasy ako zdroj, ktorý tu je. Tento zdroj, ktorý beží, je na báze biomasy a to, čo sa má postaviť, čo bolo požiadané, je plynová turbína, čiže spaľovanie zemného plynu s výrobou elektriky a tepla. Tento zdroj by nebežal kontinuálne, ale bežal by v prípadoch porúch, nábehov a vykrývaní si nejakých energetických požiadavek, prevádzky, ak by nestíhala samotná elektráreň. Čiže to bude niečo také, čo býva bežne, hej, na tej plynovej báze? Áno, je to vlastne bežná turbína spaľovacia, také sa používa aj ako záložné zdroje na výrobu elektriky. Aj v mestách veľkých, keď vypadne nejaká energia, tak vlastne tieto plynové turbíny sa spustia a vyrábajú teplo a elektriku. Je to vlastne na takejto báze. Mal by to byť turbína od Siemensu a vlastne kotol, kde vlastne by sa vyrábala para, by mala byť dodávka prvej brnenskej strojárne. Dobre, pozrime sa teda ešte na vašu v úvodzovkách starú elektráreň, s ktorou viac menej časovo sú väčšie alebo menšie problémy majú s ňou teda obyvatelia, sťažujú sa, sťažovali sa na dymenie, na prašnosť a tak ďalej. Vy ste dokonca v jednom vyhlásení prislúbili, že eliminujete ten dym, teda my vieme, že je to para, že to není teda originálny dym. Kedy a čo s tým teda, s tou teda pôvodnou elektrárňou? Idete tam niečo vôbec zasahovať, ako technologicky vylepšovať? V minulosti som dal vyhlásenie o tom, že vlastne tú paru z toho komína odstránime. Zhrniem to do niekoľkých bodov, krok za krokom. To dymenie, takzvané dymenie z toho nášho komína, vlastne je čistá vodná para. Môžem to v skratke popísať. Spaliny z kotla, ktoré odchádzajú, idú cez cyklóny, tam sa odlúči popolček a potom tieto horúce spaliny o teplote 130 stupňov pokračujú a idú do sušiarne. V sušiarni prechádzajú tieto spaliny cez štiepku, čo je vlastne veľká plocha, povedzme 50-60 metrov štvorcových, a tie spaliny prejdú cez tú čerstvú štiepku, mokrú štiepku. Štiepka štandardne máva vlhkosť 50% a viac a túto dôjde k tomu, že táto štiepka sa vysuší na vlhkosť 12 až 15%. Samozrejme, pri tom prechode dôjde k tomu, že jednak tie spaliny prejdú cez biologicky aktívny filter
ale zároveň pritom zoberú so sebou vodnú paru. Bolo by nezmyselné, keby sme takúto techniku nepoužívali, lebo drevo, ktoré je mokré, má naozaj problém s horením. Ale drevo, ktoré má vlhkosť 10-15%, má skvelé vlastnosti. Zároveň drevo, ktoré je vysušené, má ďaleko vyššiu energetický potenciál. Čiže keď zoberieme, kúpime tónu mokrej štiepky, máme tam zhruba 2,2 MW až 2,2 MW v tepla. Ale tóna vysušenej štiepky má 4,8 až 5 MW tepla. To znamená, že všetko, čo vlastne odparíme predtým, ako ide do kotla, zvyšuje efektívnosť tejto energetiky. Ale aký to má reálny dopad pre obyvateľov? To znamená, keď nespalujem palivo, obdobné elektrárne, ktoré pracujú na takomto princípe, majú výrazne vyššiu spotrebu, výrazne. Na čo je mať vyššiu spotrebu paliva? Predsa tým pádom, keď spálite menej paliva, určite menej zaťažíte životné prostredie. Prakticky tým, že je to vlastne obnoviteľný zdroj, CO2 neutrálny, čiže hodnotí sa ako naozaj ako nulové CO2 emisie. Samozrejme, má to potom aj ekonomický vplyv. Všetci doma si vieme zrátať, že keď spálim 100 000 tón, stojí ma to 100 x 1, čiže 100 000. Ale keď spálim 50 000 tón, tak je to 50 000 x 1, to je to len 50 000. Čiže tá vodná para, ktorá odchádza, nemá žiadne negatívne vplyvy. Rád akéhokoľvek človeka, ktorý sa rozhodne prísť nás pozrieť, s radosťou mu ukážem miesto, kde vlastne tie spaliny vznikajú. Máme ventilátor, vyviedli sme si pre všetkých ľudí, ktorí budú mať záujem si to skontrolovať, bod, dáme sa im v pohode nadýchnuť toho nášho dymu, ktorý je dýchateľný, a potom môžeme tú dému rozvíjať ďalej. Dobre, takže mám tomu tak rozumieť, že vlastne to, čo ste prislúbili, teda to tá kompenzácia, že teda to, ani parica nebude, tak to, čo som prislúbil, my sme splnili v takom menšom rozsahu. Zabudovali sme jednu kondenzačnú nádrž, kde dochádza čiastočne už ku kondenzácii tej vodnej pary. Tým, že z tej štiepky odparujeme hodinové zhruba 4 až 5 tón vody, tak zhruba nejakú tónu, dve už teraz kondenzujeme, čiže tej pary je už menej. Samozrejme, museli by sme tam namontovať ešte ďalšie kondenzačné výmeníky, ktoré by dokázali výrazne obmedziť túto vodnú paru. Samozrejme, tým, že tá vodná para, to je tak, niekto má rád ženy, ktoré majú make-up, niekto nemá rád ženy, ktoré má make-up. My nemáme make-up. Ak urobíme make-up, tak bude to ten kondenzačný výmeník a zlepšíme vizuálny vzhľad tej energetiky, ale neurobíme na tom nič viac. Samozrejme, keby sme mali reálny záujem odberu tepla, toho nízkopotenciálneho, tam je teplota plus minus 50 stupňov, čiže keby malo mesto samotné radiátory na 50 stupňov, môžeme tým vykúriť mesto, ale pravdepodobne to tak nejak bude chcieť zmeniť túto filozofiu, tak môžeme dodávať relatívne skoro zadarmo takú energiu. Ale to by muselo nastať prebudovanie pravdepodobne systémov, ktoré sa dneska využívajú na kúrenie. Takže v podstate niečo ste spravili, niečo ešte ubudne z tej pary, ale na 100% to nebude teda opačne, teda, že vždy sa tam nejaká para bude nejaká vypúšťať. Nejaká para, každý aj plynový kotol, keď pozriete, tak nad strechou sa mu vlní vodná para. Čím je kotol menej účinný, tým je tej vodnej pary menej, lebo teplota odchádzajúcich plynov, keď je nízka, tak vtedy vidíte tú vodnú paru. Keď má teplota odchádzajúcich plynov 180 stupňov, nevidíte nič, lebo para je tak prehriata, že zmizne v okolí. Keď je para studená, ako je aj v našom prípade, že má relatívne veľmi nízku teplotu, tak ju vidíte. Tým, že je tej pary je studená a zároveň je nasýtená, tak ju vlastne vidíme. V letných dňoch tú paru skoro nevidíte, v zimných dňoch
ju vidno, lebo kondenzačná teplota tej pary je nízka, preto ju vidíme. Mm-hmm. No pravdepodobne tí ľudia, samozrejme laici, tých míli to, že teda keď tu spalujete teda čo aj drevo, tak ako každý vie zo šporáku, teda, že sa dymí, že vzniká nejaký dym a vy tu celý čas rozprávate vlastne o pare. Ano. Takže to asi oni dosť dobre nechápu, kde sa teda stratí ten dym a prečo nejde nič von a tvrdíte, že ide iba obyčajná para. Nie, je to zmes vodnej pary so spalinami, ktoré sú biologicky prefiltrované cez vrstvu paliva. Tá vrstva paliva v našom prípade znamená vrstvu štiepky, v ktorých je aj pilina. Čiže sme si vytvorili filter, na site máme filter, máme veľké sito, na to máme veľkú plochu tejto štiepky a tá štiepka vlastne aktívne zachytáva tie spaliny a prefiltrováva ich a pri tej ceste, ako sa to deje, bere zo sebou tú vodnú paru. Mhm. Preto vlastne na výstupe máme vodnú paru, ktorá je vyslovene z dreva, čiže priamo voda, ktorá je v dreve, tu fyzicky vidíte, odchádza do atmosféry. Mhm. A to som aj hovoril o tom, že tá para, keď ju dostanete predtým vonku z kotla, tak je to ďaleko lepšie, lebo mokré drevo vám zle horí, nemá dobre spalovacie teploty a preto vytvára, ak niekto kúri mokrým drevom, tak to už všetci dobre vedia, už aj deti, keď im dáte zakúriť z kotly, vedia, že keď kúria mokrým drevom, majú vážne problémy. Ale keď im dáte totálne vysušené drevo, škrtnú zápalkou, všetko perfektne zhorí a nie je z toho dym. A obyčajný rodinný dom za určitých okolností, keď bude spalovať povedzme pár kubíkov dreva, dokáže vypustiť viacej tých škodlivých plyn, keď bude mať teplotu spalovania veľmi nízku, ako v kotli, kde je teplota spalovania veľmi vysoká, dôjde k dokonalému spáleniu. Čiže môžeme si to tak predstaviť ako nejaký filter v digestore s aktívnym presne uhlím, tak. Hej, tak. Teda, že dole mám nejaké pary s masnotou a tak ďalej. A keď mi to prejde cez to aktívne uhlie, cez ten filter v digestore, tak hore sa síce parí, ale už je to odmasnené, ano, už je tak. To len v úvodzovkách čistá para. Hej, takže takýto nejaký obdobný proces máte vy. Tak, takýto obdobný proces, tak presne to, čo ste povedali, takýto obdobný proces máme, čiže vlastne v tom odchádzajú spaliny na tom dreve, sa zachytia tieto všetky látky a tie spätne vlastne sa znovu spália, dopalujú, čiže tam beží neustály kolobeh až do toho stavu, že vlastne na výsledok máme len tú vodnú paru, ktorá nám ide. Samozrejme, je to spojené s tými spalinami, ale naše spaliny po takomto prechode sú obrovsky vyčistené a podľa normy TZL, normy v dobe, keď sme začali stavať elektráreň, bola norma 150 mg. V tej dobe sme ale vedeli, predpoklad bol, že budeme mať 10 mg TZL, tuhé znečistujúce látky. Norma v dobe, keď sme stavali elektráreň 2008, keď začal projekt 9-10, bola norma 150 mg. Sami sme v tej dobe požiadali, aby sme si dali 50 mg. 50 mg. Dali sme si 50 mg. Máme to aj na stránke. Samozrejme, dnešné merania preukázali, že máme 19,6 mg TZL, čo je 2,5. Voči pôvodnej norme sme 7-krát pod limitmi, voči dnešnej 2,5-krát. A v súčasnosti ideme znovu požiadať úrad a urobíme oprávnené merania, lebo realita dneska je taká, že predpokladám, že nemáme viacej ako... Nechcem povedať, že je to 0,4, lebo to bude realita, ale predpokladám, že po 10 mg sa určitosťou dostaneme. Zároveň pre nás to urobí aj tú službu, že vlastne sa nám znižia emisné poplatky. Mhm. Ale nerobíme to preto, lebo to meranie nás stojí tiež peniaze. A v konečnom dôsledku naozaj chceme len vydekladovať. Mali sme tu na podnety obyvateľov kopu meraní. Mali sme tu ministerských úradníkov, ktorí nám tam sedeli pri meraní meracké skupiny. Dvakrát sa to zopakovalo. Merania, ktoré namerali, boli pre nich prekvapivé, lebo dosahujú nižšie hodnoty ako plynové kotle. Samozrejme,
ak by niekto mal zase záujem, však oznámime životnému prostrediu, kedy budeme to meranie vykonávať. Môžeme to zverejniť na stránke. Akýkoľvek človek, ktorý bude dodržiavať bezpečnosť, že bude priamo s tými meračmi pri nich, môže tu prísť, kto chce, môže pri nich sedieť, môže si nechať vysvetliť, ako sa to robí. Len ho uvítame, aby nám potom šíril dobré meno, lebo naozaj robíme tie veci dobre.